Pozri, ja ťa dám na YouTube. Mám ťa dať? Peťo. Tak už sa môže natočiť, ja nenatočil. To dal na YouTube. Čo tam mám dať? Aký názov na YouTube? Peťo gay? Nie, povedz. Peťo biker? Peťo, ja ti dám pozastaviť. Na, dávaj. Peťo, pozastaviť tam dám. Peťo. Tak poď sem, dám ťa pozastaviť. Peter, poď sem. Dám ťa pozastaviť. Aby... Kúzlo. Dávaj. Aj tak ti nevidno do ksichtu, lebo je to rozmazané. Áno. Počkaj, stoj. No ty. Brancu, ty stoj tam. Nie, nedribluj.